Práve vyrážame zo štvrte Bory za ďalším netradičným zážitkom, lebo ak chcete byť lokálny horolezec, nemusíte žiť v Tatrách. Zo zástavky Oce Bory sme sa vydali autobusom číslo 21 na zástavku Štefana Králika v Devínskej Novej Vsi. Do navigačky zadávame destináciu Devínske Srdce, kde spoznávame Jozefa. Nájdete ho ako predsedu Karpatského horolezeckého klubu. Osobne navrtal horolezecké spoty vedľa štvrte Bory. Pozná každú skobu a pravidelne kontroluje ich stav, čím udržiava ich bezpečnosť. Dostanete kompletnú inštruktáž a vybavenie. Jozef vám poradí vhodnú cestu podľa obťažnosti a k tomu primeraný spôsob ťahania lana. Cesta, ktorú leziem ja, má obťažnosť 5+, no sú tu aj trojky. Lano vám môže naviazať aj spôsobom tzv. Top rope, a teda horného istenia lana, ktoré je ideálnym práve pre začiatočníkov. Vyzerá to presne ako na tejto ukážke. Toto bol ďalší diel z našich neobyčajných ciest zo štvrte Bory. Tešíme sa na budúce. Ahoj.